Dámy a páni, vítam vás pri novom videu a recenzii na LEGO Ninjago set s číslom 71832 Drah chaosu Thunderfang. Tento set obsahuje 668 dielikov, 5 minifiguriek a jeho cena je 60 eur. V prvom rade by som vám chcel veľmi poďakovať za 28 odoberateľov, veľmi si to vážim a mohli by sme dať dneska nedeľa tak do pondelka 30. Dúfam, že sa to podarí. Nebudem to pokecávať, poďme na figurky. Prvou figurkou tu máme vlastne toho draka, alebo dračieho bojovníka, tak sa volajú oni. Tie figurky sú na mňa super, mne sa veľmi páčia ich potisk, vlastne ak majú vlastne tie krídla s tými drakmi, mi sa to páči. Hlavu má takúto vlastne a sa to aj ťažšie dáva dole. Vám to ukážem len. No. Mne to nejde dať dole. No dobre, každopádne vyzerá takto. Takto zozadu. A toto mu zapojím. Má vlastne takýto meč. A tohto draka, ktorého mu viete odpojiť a môžete ho mať iba takto. Ďalšou figurkou je Noct. Noct je za mňa super figurka. Som veľmi rád, že je k tomuto setu. Veľmi sa mi páči jeho potisk, tá jeho čepeľ. Za mňa akože taká v pohode, taká no. On mal, keby je kratšia, tak je to možno trošku lepšie, neviem no. Hlavu má takúto. A zase vyzerá takto. No a za mňa fakt super figurka. No, kde je v veľa setoch, čo je škoda, že... No, nie škoda, že on je vlastne v tomto a ešte v tom robotovi a napríklad v tom robotovi mohli dať niekoho iného, neviem, vlastne také. No, ďalej tu máme Soru, tú starú Soru, takže ako nič nové, to už poznáme všetci. Ale za mňa ako potisk má v pohode, aj na ruke. Hlavu má vlastne takúto a takúto. Zozadu vyzerá takto. A má meče vlastne dva. To má každý ninja, okrem Lloyda, lebo Lloyd má jeden prismatický meč a jeden normálny meč. Takže teraz poďme na Lloyda. Lloyd za mňa super, fakt. Sa mi veľmi páči. Brnenie, jak má tie meče. Tiež je super. Hlavu má takúto a takúto. Zadu vyzerá takto. Aj na nohách má super potisk. Takže za mňa je Lloyd super. A poďme sa pozrieť na Niu. Nia tiež za mňa super figurka. Ona je vlastne v dvoch setoch, v tomto a ešte v tej dračej dedine, alebo jak to. Za mňa je super tiež. Ona má tie dva normálne meče. Druhá tvár vyzerá takto. Zozadu vyzerá takto. A to boli vlastne všetky figurky. Poďme sa vrhnúť na set. Set vyzerá, no to posuniem. Inak napíšem do komentárov, či sa páči vám toto pozadie, vlastne, že vidíte stenu a ten set aj s tou podložkou. Či sa vám to páči, dajte mi vedieť do komentárov. No a poďme sa pozrieť na túto menšiu stavbičku. Takže vlastne tu je takáto vlajka, si viete všimnúť. A to je taká menšia stavbička, vlastne tu je funkcia, že dáte tu na toho Thunderfanga. Keď sa mi to podarí. No, takto. Dáte tam tú reťaz, ten meč vyberiete a proste neviete ho dostať. A vlastne funkcia je, že oni ho oslobodili pomocou tých mečov, takže vy to tam vložíte. Aj druhý vložíte tam. No a nejako
Takto. A vlastne je voľný. Takže to je taká ako menšia stavbička. Za mňa super ako funkcia, mne sa páči. No a poďme sa vrhnúť na hlavný set, a to je Thunderfang. Prvé čo povieme z dola, vlastne on má tu má na oboch nohách nálepky. Vlastne on vie takto hýbať tými nohami. A takto. Aj s druhou. Takto vyzerá. Zozadu má tento druhý chvost, čo je za mňa super, lebo vlastne vy keď si ho postavíte, tak neviem prečo mne sem tam padá, tak vlastne viete ho oprieť o ten chvost. Tu na vlastne má tiež nejaké tieto dieliky. No, proste takto to má a tu má vlastne tieto pichliače. Neviem prečo ich nemá aj tu na. Čo som sa čudoval, neviem. No, spredu za mňa super. Hlavu má takúto vlastne. Sa mi páči. Tiež na ruke má tu reťaz, ktorú mu viete normálne dať dole. Z druhej ruky vlastne tiež. Aj vlastne má tu na nálepku. A tu na. Tu tiež. A tu má tieto hroty, alebo ako to mám povedať. No a vlastne toto tu zhora mu viete dať takto dole. Z hlavy vlastne, keď to tam nechcete mať. Tak vyzerá takto bez toho. Čo mne príde, že vyzerá lepšie s tým. A vlastne tu má tie krydla. A tu je funkcia, že vlastne tu nadáte ten dielik maličký. Ukážem. Ten dielik. Potiahnete touto. A stlačíte to a to vystrelí. Takže to je tiež jedna z funkcií. A ešte jedna. Keď si kúpite ten nový set, kde je vlastne kur. Ten zo zakázanej peťky. Tak tam on má takého draka, ktorého keď rozoberete, tak viete dať k Thunderfangovi mu také kosti tu na, aj tu na. Preto tu má tie dieliky vlastne. No a to bol set. Poďme sa vrhnúť na manuál. Manuál vyzerá takto. Za mňa ako no tak to je manuál, no obyčajný, nás obrázok veľmi nezaujíma. Nás zaujímajú reklamy, ktoré sú tu. Vlastne ja mám tento set, tento, potom mám ešte tento maličký, ďalej mám toto a tohto robota. Napíšte mi do komentárov, na aký z týchto setov, čo som vám ukázal, by ste chceli recenziu. Ja ju keď tak urobím a mám vyzerá zozadu takto. No a to bolo všetko pre toto video. Vidíme sa pri ďalších videách. Dajte like, odber a čus.